Ocino! Zobud sa, ocko, už musíme ísť, vstávaj! Prepáč. Ocko, vstávaj! Mufasa, tvoj syn ťa Tak, volá. ocko! Sarabi, do svitania je to iba tvoj syn. Ocko! No tak poď už! Sľúbil si mi to! Dobre, veď už som hore. Fajn! Pozri, Simba. Všetko, čo sa dotýka slnečný lúč, je naše kráľovstvo. Naozaj? Keď nejaký kráľ vládne, jeho hviezda vychádza a zapadá ako slnko. A jedného dňa, Simba, keď sa čas naplní a moja hviezda zapadne, vyjde tá tvoja a ty sa staneš kráľom. A celé kráľovstvo bude moje? Veru celé. Všetko, čoho sa dotýka slnečný lúč. Ale čo tamto miesto v tieni? Tam už naše kráľovstvo nesiaha, tam nikdy nesmieš, Simba. Kráľ predsa môže robiť všetko, čo chce. Byť kráľom znamená viac, ako si presadzovať vlastnú vôľu. Akože viac? Simba. Všetko, čo vidíš, existuje spolu v krehkej rovnováhe. Dobrý kráľ musí tú rovnováhu chápať a vážiť si všetkých rovnako. Od malého mravčeka po rýchlu antilopu. Ale veď my tie antilopy jeme, ocko. Áno, a hneď ti to vysvetlím, synček. Keď umrieme, z našich tiel vyrastie tráva. Antilopy tú trávu žerú a takto sme všetci súčasťou veľkého zákona žitia. Dobré ráno!